A čus, vítajte u ďalšieho videjka, znova natáčam box na Xbox. Znova som to povedal kopacky. Pravá, ľava, zo spodu. Cigáň. Viem sám. Schytal. Viem. Spadol. A hneď sa postavil. Ale hlavu si u mňa nezakryl. Máš dokoho ty mlátiť, vieš, dokoho si máš mlátiť. Jeho rany stoja za môj kokot. No, a niečo vyhral, vidíte to? Počkajte. Takže vítajte u ďalšieho kola na boxe. Zas som to dal trošku ďalej. Musel som napraviť Kinect. Kinect je vlastne tá kamera, čo vidíte tam. Dosť ťažko sa mi bije, keď som musel napravať tú kameru. Teraz zle zachytávam moje ruky. Daj mi ešte jeden na. A Cigáň už nevie čo. Ona sa ti nabíjajú oni. Môžeš to on napésť. Boha. Lehni. Vyhral som. Toto by mohol byť koniec tohto videjka. Čus.